vašej blamáži. Nové vedenie Matice slovenskej volilo takmer 360 delegátov na valnom zhromaždení v Poprade. K zmenám došlo iba v 28-člennom výbore. Predsedom sa už po tretí raz stal Marian Gešper. Matica Slovenska predčasom ostro odmietla návrh poslancov SNS na zmenu zákona o Matici. Podľa nej išlo o snahu oslabiť jej samosprávu a pokus o ovládnutie. Poslanci zahovorili o väčšej transparentnosti. Voľba predsedu Matice slovenskej bola bezproblémová aj preto, že kandidovať mohol len ten, kto získal podporu minimálne 40 miestnych odborov Matice slovenskej. Ako jediný túto podmienku splnil doterajší predseda Marian Gešper. Jeho podporilo 270 miestnych odborov. Medzi delegátmi rezonoval aj nedávny návrh časti poslancov Národnej rady obmedziť funkčné obdobie predsedu Matice slovenskej na 2 volebné obdobia. Národná rada o návrhu nakoniec ani nerokovala. Predseda Matice slovenskej v správe o činnosti vyzdvihol najmä omladenie členskej základne. Len pripomeniem, že on sám sa pred 8 rokmi stal najmladším predsedom Matice slovenskej. Zdôraznil, že Matica slovenská vždy bránila národné záujmy a bude tak robiť aj v budúcnosti. Tu je jeho odpoveď na otázku, aké priority si stanovil na nasledujúce 4 roky. V tomto prípade Matica Slovenska všetko, čo udržala, stabilizovala a rozvinula, chce posunúť do nového rozmeru, a to pre všetkým podpore štátu, lebo ak štát dá dôveru a väčšiu dôveru práve Matici Slovenskej, všetky tieto aktivity vieme znásobiť, dostať sa viacej do škôl, viacej do kultúrnych stredisk, občanom, ale aj zahraničným Slovákom. A tak by som mohol radom pokračovať nielen medzinárodným krajanským festivalom, vydavateľskou činnosťou a mnohými inými vecami, ktorými vlastne Matica pomáha štátu.